Nemusíme si nič nahovárať, ale už od roku 1993, keď bol predstavený prvý koncept novej Audi A8, sa toto auto stalo tajným snom všetkých vagabundov a podnikateľov na Slovensku. No ale dnes nás viac trápi otázka, aké toto auto vlastne bolo a je a či ešte stále spĺňa tie nároky na moderné vozenie. Tak si poďte sadnúť vedľa mňa, vyrážame na krátku cestu. Vítajte na palube prvej generácie Audi A8 s označením D2. Predstavená bola už v roku 1993 a do predaja sa dostala o rok neskôr. No a jej cieľ, samozrejme, striasť z trónu najluxusnejších limuzín sveta Mercedes-Benz triedy S a BMW Radu 7. No a ešte tak spoza rohu tam na nich vykúkal nový Lexus LS, ale to Audi možno ani nebralo ako konkurenta ešte v tej dobe, aj keď kvality tomu autu sa nedajú uprieť. No ale späť k A8. V zásade to bolo v mnohých veciach prelomové auto pre Audi. V tej dobe napríklad nebolo vôbec zvykom, že autá tejto kategórie, teda luxusné limuzíny tejto dĺžky a veľkosti, majú náhon na všetky 4 kolesá. BMW to vôbec nepraktizovalo, malo to iba u menších a Mercedes veľmi podobne. Audi A8 však priniesla štvorkolku práve do tohto segmentu a o pár rokov samozrejme už každý jeden výrobca v tomto segmente musí mať štvorkolku v ponuke. Prvej generácie A8 sa predalo 105 000 kusov, teda celkom slušné číslo na túto triedu. A predchodca A8 sa volal Audi V8, teda opäť veľmi veľká limuzína, ale na nej už bolo vidieť, že ten zub času sa podpísal, pretože ten dizajn bol strašne krabicoidný, kdežto A8 prišla s dizajnom, ktoré Audi potom ponúkalo ešte dlho potom. No a ak sa teraz pýtate, že prečo sa prvá generácia A8 volá D2, tak odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože D2 bola platforma, na ktorej toto auto stálo. V8 stála na D1 alebo D11 sa niekedy označuje. A ďalšia generácia A8 po tejto bola D3. Tu som vám mimochodom aj predstavil už na Volant TV, tak si kľudne pozrite to video, link dávam dolu v popise. Zaujímavosťou, že prvé kroky vo vývoji tohto auta sa udiali už v roku 1982, keď Volkswagen ako materská firma Audi zazmluvnila dodávateľa hliníku a hliníkových technológií k vývoju nového materiálu, respektíve si ho zazmluvnila k tomu, že bude spolupracovať na novom projekte veľkej limuzíny, presne A8. Ak sa pýtate prečo hliník, tak odpoveď je samozrejme jednoduchá, je to kvôli hmotnosti. Audi však nechcelo mať ľahké auto. Audi v prvom rade potrebovalo kompenzovať nárast hmotnosti, ktorý sa zvýšil práve vďaka použitiu Quattro v tomto aute. Pohon Quattro navyšoval pohotovostnú hmotnosť o plus minus 100 kg, takže cieľ bol jasný. Musí sa novou hliníkovou konštrukciou ušetriť minimálne tých 100 kg, ktoré nabrali vďaka štvorkolke. V roku 1991 bol konečne zmrazený dizajn tohto auta, teda to, čo tu vidíme dnes, no a v 93. bol oficiálne vo Frankfurte predstavený Audi Space Frame Concept, teda auto, ktoré bolo totálne vyleštené, celé hliníkové, aby jednoznačne ukazovalo, z akého materiálu je vlastne vyrobené. No a už o pár mesiacov neskôr, v roku 1994, na autosalóne v Ženeve sa oficiálne predstavila prvýkrát verejnosti nová Audi A8. Samozrejme najväčším ťahákom tak to bol pohon všetkých 4 kolies, hliník a motorová paleta, ktorá sa tu ponúkala. Tá siahala od 6 válcov až cez 8 válce. Základné benzínové 6 válce, tak to bola 2,8, potom tu bol 3,7 V8 motor a potom tu bol 4,2 V8 motor. Ten máme mimochodom aj my tu pod kapotou. Neskôr sa k tomuto pridružili aj dízlové jednotky, slávne neslávny motor 2,5 V6 TDI a neskôr bol nahradený 3,3 V6 TDI. Zaujímavosťou je, že dizajn konceptu z roku 93 navrhol ten istý človek, čo navrhol napríklad aj prvú generáciu Octavie alebo Fabie. A8 bola od začiatku ponúkaná ako štvorkolka, teda Quattro, to bol ten hlavný predajný argument voči konkurencii, alebo ako predohrab. Čistá zadnokolka sa v tomto prípade nikdy neponúkala. A keďže chcela súperiť s najlepšími, tak musela ponúkať aj dve verzie, čo sa týka dĺžky. Verzia Long bola dlhšia o 12 cm voči sériovej. Toto je bežná sériová verzia. No a v roku 1996 prišla slávna verzia S8, teda auto, ktoré začalo obracať na ruby celú triedu, pretože prvýkrát v tejto triede
nejaká automobilka priniesla niečo, čo nazývala športový model. A to bola práve S8. Jednakže doniesla zvýšený výkon motora o zhruba 40 konských síl, teda mala výkon 340 koní. A to bol motor 4,2 V8 s štvorventilovou technikou a v roku 99 prišla 5-ventilová technika a tam výkon poskočilo ďalších 20 koní, teda na 360 koní. A v tomto prípade Audi veľmi pekne a dobre zapracovalo aj na marketingu, keď pretlačilo novú S8 do filmu Ronin. A tento film ste pravdepodobne videli, pretože je známy tým, že v ňom hlavnú úlohu hrála S8, teda okrem iných hercov. A je tam hlavne jedna brutálna naháňačka S8 versus napríklad Citroën XM 3.0 V6. Už len kvôli tomuto sa oplatí pozrieť ten film. Naozaj skvelé. No a S8 ste mohli veľmi ľahko rozoznať od klasických A8, najmä pri pohľade spredu, kdežto bola iná maska a najmä mala strieborné spätné zrkadlá. V roku 1997 prišli ďalšie zmeny do A8. Napríklad to bolo prvé auto, ktoré prinieslo stabilizačný systém pre náhon 4x4, alebo teda prinieslo bočné airbagy pre predných aj zadných spolujazdcov. V roku 1999 prišiel facelift a s ním niektoré ďalšie vychytávky do výbavy. Napríklad hlavové airbagy, ktoré sa spúšťali ako roletka, alebo jedna super vecička, ktorú nechápem, že dodnes zaradilo len minimum výrobcov do svojej ponuky. Jedná sa o solárnu strechu. Táto otváracia strecha je totiž pokrytá solárnym panelom a ten zabezpečuje veľmi jednoduchú vec. Ak necháte auto v lete na nejakom výpeku stáť, tak tieto soláry poháňajú cirkuláciu vzduchu v kabíne bez toho, aby bol naštartovaný motor. Vy si teda sadnete do takéhoto auta, ktoré môže stať celý deň kľudne na slnku a nie je tu taká brutálna teplota ako v aute, ktoré takúto vychytávku nemá. No a v roku 2001 prišla ďalšia vec do výbavy a to bol motor. Audi sem prvýkrát implantovalo V12 6 litrovú a táto V12 v zásade nebolo nič iné ako spojené dve VR6 dokopy. Ak si pozriete tento 4-litrový V8 motor, tak ten je posunutý ďaleko pred prednú nápravu, čo sa negatívne odzrkadľuje na jazdných vlastnostiach. A toto je v zásade choroba týchto starých Audín, že to rozloženie hmotnosti tu nebolo boh vie aké. A práve preto V12, dve veverice spolu, bola veľmi kompaktná a nenaťahovala to auto zbytočne úplne dopredu. 2002 už bola labuťa pieseň tejto generácie, a do výbavy pribudli ďalšie veci, ako napríklad štandardne montované xenonové svetlá alebo monitor tlaku pneumatík. Dovtedy to veľa aut nemalo. Veľmi zaujímavou vecou je z roku 1997 aj Audi A8 Coupé. Toto je naozaj že elegantné, krásne coupé a nemusíte si predstavovať asi, že na koho mierilo a kto bol konkurent. Áno, bol to Mammut Coupé, alebo teda generácia V140 od Mercedesu, alebo teda CL-ko. Naozaj tie rozmery aj podobné tvarovanie jasne napovedajú, že Audina chcela namieriť svoje zbrane voči konkurentovi, ale vo finále sa toto auto nedostalo do výroby, čo je veľká škoda, pretože si myslím, že o úspech by malo postarané, najmä s tým náhonom na všetky 4 kolesá. No a tým sa pomaly dostávame aj k tomu, aké toto auto vlastne je. A ten najväčší problém, ktorý s týmto autom mám, je tá zameniteľnosť s dobovými A4 a A6. Naozaj ako keby ich jedna mater mala, ale až do takého extrému, že z diaľky častokrát neviete, že čo to vlastne proti vám ide. A tento problém si Audiny z môjho pohľadu zachovávajú až dodnes. No a na palube tohto auta vás privíta v zásade komfort, luxus a ticho. Tento interiér pôsobí na mňa voči dobovému S-ku ďaleko športovejšie a samozrejme, ak ste mali S8, tak aj volant bol iný, toto je mimochodom on. Aj sedačky boli iné. Tu sú také veľké pohodlné kreslá. Ale mám taký dojem, že čo sa týka komfortu, keď sa na to pozrieme, tak tam S-klasa jednoznačne víťazí. Aj čo sa týka odlúčenia podvozku, aj čo sa týka akustického komfortu, kým BMW si vždy razilo cestu takej športovosti, takej športovej elegancie, S-ko si razilo vždy takú cestu takej noblesy, komfortu, prestíže, tak A8 sa snažila veľmi múdro, podotýkam, vtesnať medzi ne. Čiže priniesla aj to. A to môže byť na druhej strane aj problém prvej A8. Chcela robiť všetko, ale zároveň nerobila nič poriadne. Čiže ak ste chceli naozaj komfort, išli ste inám, ak ste chceli športovosť, išli ste inám. Ale jej obrovské ESO v rukáve bol práve ten náhon na všetky 4 kolesá.
A povedzme si na rovinu, že troška imidžové aj teda tá hliníková konštrukcia. Celkovo to riadenie v tomto aute pôsobí až brutálne ľahko na to, že aké veľké auto šoferujem, akú triedu šoferujem, tak od toho volantu mám, že spätnú väzbu 0, nič. Je to také strašne ľahké. Keď som sa rozprával s niekoľkými majiteľmi tejto prvej generácie, tak mi charakterizovali to auto ako dobré, ale na druhej strane veľmi nudné. Ja to nechcem až takto charakterizovať z tejto krátkej skúsenosti, ale celkom chápem, o čom hovorili. Ale na druhej strane, ak ste pošteglili tento 4,2 V8 motor, tak sa vám odvďačil naozaj dobrým soundtrackom, až takým nečakane dobrým. A vy určite teraz čakáte na tú malú ukážku. Takže tu je. Naozaj ten záťah tam je, však V8 nemôže chodiť inak. Výkon tejto V8 je 300 koní, teda 221 kW a 400 Nm. To sú veľmi čísla, hlavne v kontexte tej doby, keď toto auto vzniklo. Samozrejme vlastniť auto takéhoto veku to nie je medlíza, to si povedzme na rovinu. Ale čo sa týka samotnej údržby, tak to som sa spýtal Vlada z Forza Alfa, aby mi viac povedal, na čo si dávať pozor pri tomto aute a hlavne, aká je jeho údržba. Pretože je to veľké prémiové auto. Tak sa poďme na to pozrieť. Čaute. Údržba týchto A8 v podstate štandardne jednoduchá Audina z 90. prelomu 2000 rokov. Napríklad voči moderným Audinám rozvody máte stále vpredu, čiže zhodíte chladíte, nárazník fungujete. Ramená, brzdy, všetko stále ľahko dostupné. Ceny sú už si myslím, že na minime. Čiže udržíte starú A8 pri živote za náklady 10-ročnej Octavie, takže stojí to za zmienku. Spoľahlivosť 4.2 v zásade dobrá, trpeli jedne na majiteľov, ktorí v podstate zastudená tým autám bohužiaľ nakladali, však na to majú ten výkon, odchádzali na nich sem tam piesne krúžky tesne a pod hlavou, ale nič zase, čo sa v tejto dobe nedá stále nejakým spôsobom opraviť. Dôležité je pozrieť si stav oleja, vody, či auto dými, nedými pri kúpe a takéto náležitosti, ako pri každom jazdenom aute. A čo sa týka karosárskych dielov, tam je trošku problém tým, že je to vlastne hliníkové celé auto. Nájdete veľa kusov, kde sa menili blatníky, kapoty alebo niektoré časti za aftermarketové plechové diely, už klasické. Nové hliníkové diely druhú výrobu nekúpite, buď originál Audi alebo z vrakoviska, čiže pri kúpe si na toto treba dávať pozor. Prebehnúť to auto s magnetom v ruke doslova, viete hneď na čom ste. A úplne chápem, prečo mnoho ľudí si toto auto vysnilo ako svoj automobilový sen. Naozaj je komfortné, dobre chodí, je zaujímavé konštrukčne, ale z pohľadu vodiča som si všimol ďalšiu takú vec. Napríklad tá pozícia za volantom. Mám za to, že aj v dobových sedmičkách, aj v dobovom S-ku sa cítim ďaleko komfortnejšie než v tomto aute. Mám ďaleko viacej priestoru na nohy, na všetko. Napríklad už aj to, ako sú tie tapacíry alebo prístrojová doska robené, už niečo prezrádzajú o tom veku. A práve sa dostávame k tomu zhodnoteniu, že dokáže prvá generácia A8 ešte dnes zaujať? Rozhodne áno. Som si tým viac než istý, ale obávam sa, že tí konkurenti, najmä čo prišli neskôr, sú na tom o mnoho lepšie, čo sa týka dnešnej použiteľnosti. Ale v každom prípade je to skvelé auto, skvelá spomienka na dobu, keď sa nehľadelo na tie rozpočty a nesnažili sa automobilky šetriť na úplných prkotinách. A myslím si, že onedlho prvá A8 bude zaujímavý youngtimer, samozrejme najmä s týmto 8-valcom, alebo teda vo verzii S8, pretože Audi A8 prvej generácie prinieslo veľmi veľa nového a v zásade sa nebalo vykročiť novým smerom. Dnes sa ešte tieto A8 dajú kúpiť za relatívne rozumné peniaze. Konkrétne aj tento kúsok je na predaj, inzerát nájdete dolu v popise. Toto auto sme aj samozrejme nafotili, pretože si myslím, že aj po roku je stále veľmi zaujímavé, aj keď teda sa strašidelne podobá na tú A6 a A4. No a fotky nájdete aj na Instagrame Volants.tv, ale nájdete to aj na webe Volants.tv, tak sa tam skočte pozrieť, tam nájdete aj ďaleko viacej informácií o týchto autách. No ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volants.tv, tak to prosím opravte a kliknite na tlačidlo odoberať, budem sa veľmi tešiť a vďaka tomu vám budem môcť prinášať ďalšie takéto klasiky do videí.